že zmeny sa každý bojí, ale môže byť aj vzrušujúca. Ak som si zo stretnutia s princeznou niečo odniesol takto, že človek občas musí zariskovať. Nový život sa začína. Víta vás Monroe. Čo skoro sa to budeš cítiť ako doma, uvidíš. Je to súčasť dobrodružstva. Toto nie je dobrodružstvo, to je skládka. Skládka plná dobrodružstiev. Nancy, Edward! Robert, želám ti. O, potrebuje to drobné opravy. Iste, až ti poddaní vykopú vodnú priekopu a pridáte vežičku a balkón, kde sa dá spievať. Už to vidím. Okej. Malvina Monroová, predávam nehnuteľnosti, ale ponúkam domy, ktoré sú viac nobl. Endelej žije tou najťažšou úlohou v živote nájsť si toho pravého. Tento svet je celkom iný. Ak ti tento svet nevyhovuje, musíš ho zmeniť. Želám si. Želám si. 300 orieškov. Počkať, ako to rozprávam? Želám si. Želala som si rozprávkový život a pokazilo sa to. Alebo zlepšilo. Od posledného úderu 12. už nič nebude také, ako bolo predtým. Macocha! Oh-oh. Oh, Giselle, čo si to len urobila? Diabolské. Diabolsky dobré.